dreams. Molson, that's what they are. Merci, Molson. Takže prajem nám všetkým pekný večer a hádam do rana. Že nám to vyšlo, teším sa veľmi, je tu na krásne prostredie a chcela by som vás pozdraviť za našich klubistov, chcela by som vám všetkým popriať všetko dobre k výročiu a chcela by som sa s vami zabaviť. Môj priateľ, tak jak dneska boli odmeňovaní vaši členovia, zajtra budem mať 20 rokov abstinencie. Čoho sa ja veľmi teším a chceme to teda s vami tu na spoločne oslaviť, tak všetko.
všetkým nám praje príjemný. Je, to sa preskaloval u primára hodného, ktorého sa lieči roky. A mi povedal, Dušan, prečo si nič nepovedal? Tak som sa rozhodol ísť pre rozhodu teraz. V útorok budem mať 16 000 dní priezdového života. Aby ste to nemuseli prepočítavať, tak to bude 1. augusta 44 rokov. Raz mi povedal primár Novotný, nevyklamujete sa s tým, ale hovorte pre tým ľuďom, aby si každý z vás bol vedomý, že sa to dá dokázať. A ja vám to všetkým želám, aby ste sa to dovedli. Ďakujem, že ste ma počúvali. Thank you.
vzdialenosť. Ale a šmykať sa nejdete? Dovolte, milí priatelia, aby som sa s vami niekoľko minút pred polnocou rozlúčila z Bratislavy, zo štúdia Slovenskej televízie. Dovolte tiež, aby som sa vám srdečne poďakovala
za milú pozornosť, ktorou ste sledovali naše dnešné vysielanie. Želám vám krásne chvíle pri obrazovkách zajtra. Thank you.